pri ňom armáda cvála. Vpred, či čierna alebo biela. Vpred, vojakov v týme je veľa. Vpred o jedno pole sa ženú. Dobrý šok! Dobrý deň sa hovorí. Ako je to možné, že sa ti podarilo vyhrať? No, úplne som ho vykosil. Kosí sa tráva, vidíš, aj deti ti to hovoria. Aj, aj, vlastne úplne som ho vyholil. No, vlastne som mu vyhodil figurky. Prvú hru si zahráme Indiáni proti kovbojom. Filipko, na B1, jeden indián, indiánsky jazdec. Martinko, na G1, druhý indiánsky jazdec. A poprosím teraz dvoch strelcov. Poď, ty budeš jeden strelec. A ty budeš druhý strelec. Vy ste bieli jazdci, vy ste čierni strelci. A vaša úloha, títo čierni strelci, oni číhajú, aby mohli poraziť Indiánov a Indiáni sa musia prešmiknúť pomedzi nich, tak, aby ich tí strelci nevyhodili. A teraz. Veľmi dobré. Pripraviť sa teraz. Teraz si zahráme preteky pešiakov. Dobre? Budú hrať dve dievčence. Bielý pešiačik, čierny pešiačik, bielý pešiačik, čierny, bielý. A premieňaš sa na akú figurku? Na dámu. Čiže na dámu, dobre. Ideš ty. Na akú figurku sa premieňaš? Tiež dámu. Aký by si teraz urobila ťah, keby si mohla? Vyhodiť. Aký ťah? Vyhodiť. Šup, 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 šup. A biela dáma vyhrala, zatlieskame srdečne. Toto sú dve biele dámy, toto sú tri čierne veže. Musíte ísť tak, aby vás tie veže nevyhodili. A vy zase musíte potiahnuť taký ťah, aby vás tie dámy nevyhodili. Teraz. Sem. Dobre, výborne, všetci ste si zvolili krásne polička. Idú veže. Hra váhy je hra na hodnotu figurok. Keď tu máme dámu za 9 bodov. Vežu, jazdca a pinču. Vežu, jazdca, to je 3, to je spolu. 8, a nie pinčla, ale pešiaka. A to je spolu 9. Perfektne. Ešte raz opakujeme, ako sa dáva šachmat. Dobre. Pán král sa posunie, napríklad sem. A teraz čo? Ide biela veža. Kam pôjde? A tam, tam. Tam. Dáva šach. Tento král nám už takto to neutečí. Takže pán král musíte ustúpiť. Dozadu. Ide teraz biela dáma. Tam. Posunie sa sem. Teraz tento celý rád stráži táto veža, takže král tam nemôže ísť, musí ustúpiť. A teraz bude najlepšie, keď sa pohne biela veža a dáva nie len šach, ale dáva aj šachmat. Keďže ste dneska tak krásne spolupracovali, tak diplomy podpísané mnou a Šakulkom Matovým dostanete už teraz. Náš najmladší účastník našeho kurzu, Filipko, gratulujeme, Filipko Grman, super, tu máš diplom. Tak vpred, cieľom je uchrániť kráľa, vpred, už pri ňom armáda cvála, vpred, či čierna alebo biela, vpred, vojakov v týme je veľa. Vpred o jedno pole sa ženú, pešiaci kvôli kráľovmu menu. Strelec už do šikma dopredu letí, jazdec mu do elka na cestu svieti. Je tu aj niekto, kto vždy rovno beží, háda ti správne, že vravíme o beži. Keď všetci padnú, ostáva.
za kráľa rád ten boj skončí, až keď sa znie šachmat.